A čo sa týka tekutých záležitostí, tak máme tu takéto 250 ml dipy, v prípade likvidy v 500 ml, ale dokonca aj v litrovom balení. Dipy od Ultimatu, okrem toho, že sú neskutočne husté, majú takéto veko, respektíve hrdlo, a aj takéto 30 mm boilies vám doňho krásne vojde. Pozrite sa na ten dipik. No a takto atraktívna návnada môže putovať do vody. Zaujímavosťou tohto likvidu je aj poistka. Takže vďaka tejto poistke sa nestane, že váš batoh pri nesprávnom položení bude celý